Tak skúsime, či ukáže teplotu vody. Áno, ukazuje 20 stupňov stále. Ale dneska sa to cíti studenšie ako včera. Tak jo. Dneska, aby to neboli nudné zábery, vás beriem do sebou, takže mám vás na GoPro. Sice nič nevidím, ale to nevadí. Aby ste videli, aké to plávať v takto krásnej, zahmlenej vode. No, teplo sa hovorí inak. Dobrý. Tak čo, pôjdeme do vody, aspoň trochu. Mám elegantnú tlačku na nose od kamery a voda je krásne čistá.